Predstavujem Sauvignon Blanc, neskorý zber, z Pezinka zo Sahary, Malokarpatská vinohradnícka oblasť, víno suché. Náš Sauvignon z tejto oblasti Sahara, tak ako napovedá už samotný názov, cez deň obrovské teplo, v noci z Limbažského údolia stečie studený vzduch dole, je tam prudký výkyv teploty a ten vinohrad to tak trošku stresuje. A tak ako aj človek, keď je trošku v takomto pozitívnom strese, tak tvorí hodnoty, tak aj vinohrad vtedy tvorí aromatické látky, pretože aromatické látky sú vlastne látky obranné toho vinohradu. A tu sme veľmi vhodne zvolili terroir, čo sa týka odrody a danej lokality. A naozaj tento Sauvignon je tam úplne perfektný. Dá sa zrovnať s novozélandskými. Ja si trúfam povedať, že málo ktorá oblasť na Slovensku a lokalita a hlavne klon toho Sauvignonu je takýto nádherný aromatický. Gros Sauvignonov zo Slovenska sú také žihlavové, ale my práve sme trafili klon, ktorý je viacej taký ovocný, je taký grepový, až broskyňový, krásny, taký novozélandský. Vraví sa, že Sauvignon by mal byť iba na taký rok, dva na vypitie, ale práve tento teraz sa začína iba otvárať. Iba teraz začínajú sa v ňom prejavovať také arómy, je tu ako keby pušný prach, škrknutá zápalka, čo je veľmi typické pre mladý Sauvignon. Po nejakej krátkej dobe naozaj tam už vyplávajú na povrch hlavne tie broskyne a také tie chute toho grepovej šupy. A je striktne suchý, zbytkový cukor je tam myslím iba 1,2 gramu, takže pri tomto Sauvignone tá aroma nie je žiadnym cukrom prekrytá ani tá chuť. Opäť optimálny pomer kyselinka, dlhý hladký dochuť, víno na celovečerné pitie aj napriek tej veľmi silnej expresívnej aromaticite. Vždy keď si chcete vyskúšať, že aké to víno bude za nejaký mesiac, dva zakryte vrch, tak to pohrkajte. Pokiaľ nemáte ruky natreté nejakým krémom a vtedy zacítite tú vôňu, čo ide z toho pohára, z toho vnútra. Tá je úplne silná. Takže tento Sauvignon je tam žihlava, veľmi silná žihlava, grep, baza. A ešte to som mohol povedať, je to mladá vinica. Tá má teraz myslím iba 3. rok je v rodivosti, čiže má 6 rokov.